Už v minulosti na kráľovských dvoroch platilo, čo máte na sebe, taký ste pán. Zatiaľ, čo členovia kráľovskej rodiny v zdobených róbach pôsobili honosne a rešpektovane, služobníctvo bolo poznať rovnošatou a prostý ľud bol jednoducho prostý ľud. Síce móda od tých čias prešla mnohými zmenami, stále platí, v čom ste oblečení, tak s vami jednajú. Dnes vám ukážeme, ako vhodný výber oblečenia. Len takéto máme bežové, alebo potom manchesterové iba. Manchester. No ja by som skôr také čierne chcel. Len manchesterové. Bohužiaľ. My tu máme iba obleky. A takéto z týchto nejaké? To sú obleky. My tu nemáme samostatné saká, máme oblekové. Komplet ako zo všetkých. Komplet s nohavicami. Tak aj s nohavicami myslím. Jaj, tak to chcete oblek potom. Jaj, a toto čo to je to pán? Vás kameruje? To len mňa, to si nevšimne. No ale nech nás nekameruje, dobre? Nebojte sa. Ale bojíme, pretože musíme vás odmerať, tak bude v zábere. Čo máte pod týmto ešte? Tričko. Aby vám veci nepadli. Ne, nebojte sa. 104, 106. Ešte opasok nejaký? No. Na pásy sú akurát tie nohavice? Alebo aj väčšie? Viete čo, trošku skrátiť asi. Bude treba. Lebo, áno. Keď si dá ešte topánky. Topánky. Možno však potom. Nie, no. Tento oblek stojí 109 eur. Dobrá cena. Dobre. Verte, stačí naozaj málo. Ukážeme vám, ako výberom vkusných doplnkov očaríte a možno aj vy sami inšpirujete.
Síce pekné či luxusné šaty môžu navonok zvýšiť náš šarm, netreba ale zabúdať, že lepšími ľuďmi nás nespravia. A zostáva teda v platnosti, že dôležitejšie ako náš výzor je to, kým naozaj sme. Šaty zarábam jedine v saku. Alebo môžem ísť aj holý.